Je tu ďalší diel série Dánsky s Yetim, som v kapitole Základy 1. Pijem vodu. On je to jablko. On hen je spíso. A pretože je to jablko, to je určitý člen, tak musí tam byť tá koncovka et, pretože je to neutrálny stredný rod. Ebl. Vand a brød. Voda a chlieb. Žena a muž jedia chlieb. Dôležité je tam, že tu tá žena a ten muž. Koncovka. Kvim. N. Takže tá žena a Bau. Ten muž Men. Jedia Spisa. Chlieb. Brød. Jeg spiser æblet. Ja. Ja. Aj, på dansky jem. Spiser. To jablko. Æblet. Je chlieb a pije vodu. On. Han. Je. Spiser. Chlieb. Brød. A. Og. Pije. Drikker. Vodu. Vand. Han drikker vandet og spiser brødet. On. Han. Najskôr bolo, myslím, že pije. Han drikker vandet og spiser brødet. Spije. Drikker. On pije vodu. Vandet. A. Og. Je. Spiser. Mal by tam byť ten chlieb. Han drikker vandet og spiser brødet. Tak, tak je to. Brødet. Takže ešte raz. On pije tú vodu a je ten chlieb. Han spiser brødet og æblet. On. Han. Je. Spiser. Ten chlieb. Brødet. Han spiser brødet og æblet. A. Og. To jablko. Æblet. On je ten chlieb a to jablko. Koncovka et pri neutrálnom rode, ak chceme dať určitý člen. Pije tú vodu, to je dôležité, a je ten chlieb. On hen pije drikker tú vodu vandet koncovka et a bau je spiser ten chlieb. Brødet. Han spiser æblet. On han je spiser to jablko. Æblet. A pravdepodobne posledné. No, pije tú vodu a je ten chlieb. On pije nejako takto pravdepodobne tú vodu koncovka et a je ten chlieb. No tak uvidíme. Dobre, až na to, že tu som mal dať to také oštiarko. Inak tam nevidím chybu.